dneska si dáme haul z môjho balíčku z Temu. No ten balíček tu ale tak trochu nemám, takže poďme si ho spolu vyzdvihnúť z nejakého paketa boxu a potom si dáme haul. Do toho Z-boxu idem aj s kamoškou, ktorá býva vlastne v Skyparku a v Skyparku sa nachádza niekde aj ten Z-box. Takže ona mi to tam pomôže, lebo ja sa tam neviem orientovať. Teším sa na ten balíček, som čakala reálne asi tak mesiac a sú tam veci, ktoré potrebujem. Yes, kamo. Mám to. Okay. Mám ten balíček, som tu s mojou kamoškou Livy, ktorá mi to pomohla vyzdvihnúť, lebo ja sa tu strácam proste. Už idem domov a tam v Skyparku, kde mal byť proste ten balíček, tak tam sú dva Z-boxy. Ale jeden Z-box je na úplne druhej strane toho druhého, takže sú úplne naproti sebe. My sme najskôr išli do toho zlého Z-boxu, že tam si to proste pozriem. Tam sme asi tak 10 minút zadávali ten kód a stále sa nič nedialo. Tak teraz sme išli do toho, ktoré je vlastne v garážach a tam to už bolo našťastie. Hej, takže poďme na to. Dobre, idem to otvoriť. Oh my god. Takže poďme, lebo aj môj oco si niečo objednával. Ako prvé tu mám klid na mobil, ktorý je takýto. Vyzerá strašne pekne, je zlatý, má nádherné detaily, milujem. No, ideme ďalej a ako ďalšie tu máme, toto je pre moju babku. Ako ďalšie tu máme, toto je tiež pre moju babku, no pre môjho otca. Toto je moje. Toto by malo byť Hello Kitty. To sa mi páči, vyzerá tak dobre a tá Hello Kitty to je strašne zlaté. No ako ďalšie tu vyberám, toto je remienok na hodinky. Ako ďalšie tu vyberám, to je ďalší obal. Toto by mal byť nejaký proste s autom a áno, ako je to tu, tak to tu vidím. Ale to vyzerá, že bude na môj mobil veľké, ale to je jedno. I need money for Porsche. Dobre, ako ďalšie tu vyťahujem niečo takéto a to je pre môjho otca tričko. No, ako ďalšie to lusujem toto a to je tiež nejaký obal na mobil, ale nie môj. Ako ďalšie tu lusujem toto a to sú moje myhalnice. OK, vyzerá to takto, ešte sú v balení, ale to vyzerá strašne dobre. Už vidím, ako budem mať dobré myhalnice s tým. Ako ďalšie tu lusujem toto a to je na podprsenku také ramienka. Ako posledné je tu toto. To sú LED svetielka. Strašne som na to zvedavá, netuším čo to je, objednávala som to úplne na random. Vyzerá to celkom v pohode a mám k tomu aj ovládač. Ale strašne to smrdí. Takže áno guys, toto je všetko moje a toto sú ostatné veci. 3 obaly na mobil, 1 ramienka, myhalnice a LED svetielka. Takže áno guys, ja som za toto všetko vďačná. Bye!